tieto Art Podia robíme už 11. alebo 12. rok, nie od prísaha, musela by som pozrieť do papierov. Zo začiatku sme ich robili v meste, na padláši, v kine, kinosále, kdekade, v menších priestoroch. A mladých chodilo málo, tak sme sa potom postupne presťahovali sem na Domov mládeže a tu nás vidí aj veľa mladých ľudí, čo je veľmi dôležité a prídu aj, ako ste videli, aj Šťavničania v peknom zastúpení. Čo to je Art Podium? Je to možnosť, aby mladí ľudia, autori, aj interpreti, čohokoľvek, umeleckého slova, poezie, prózy, drámy, tanca, hudby, spevu, mohli prezentovať svoju činnosť a svoje schopnosti pred verejnosťou, aby sa trošku pootlkali, aby sme ich povzbudili. Nie každý z nich možno bude národný umelec, nie každý bude na doskách, ktoré znamenajú svet, ale ja verím, že mnohí, tak ako aj z predchodcov sa mnohí z Art Podii vypracovali, sú takí známi na Slovensku, už aj v zahraničí, tak verím, že aj medzi týmito sa nájdú takí. Okrem tých bežných žánrov, ako som už spomínala, umelecké slovo, hudba, spev, tanec. Tam sme videli aj vystúpenie barmanov, ktoré robili miešané nápoje, záchodu ponúkali kaderničky, pripravovali slávnostný účest. Videli sme barmanskú show, ohnivú show a také veci, ktoré možno inde bežne nevidíme. Odkiaľ sa dozvedel o akcii Art Podium? No, takže o tejto akcii som sa vlastne dozvedel od môjho kamaráta, ktorý tu vlastne aj miešal tieto nápoje, od Martina Bošťara. Čo ťa najviac zaujalo? Tak na tejto akcii ma vlastne zaujalo, tak môžem povedať, že vlastne všetko, boli tu skvelí ľudia, proste dobrá atmosféra. Dobre to na mňa proste celkom pôsobilo, dobre. Mohlo by sa to opakovať aj častejšie. Čo sa ti najviac páčilo? A najviac sa mi páčilo napríklad tá baba, čo tu spievala, tie Kill Me Softly a rôzne tieto pesničky napríklad, potom ešte tí, čo robili tu ten flair na konci, tá ohňová show. Bolo to celkom pohode, dobre to bolo. Prídeš aj na budúci rok? No jasné, jasné. Bol by som rád, keby to bolo vlastne aj možno 2-3 krát do roka. Myslím, že tí ľudia by prišli a možno keby bola väčšia nejaká miestnosť, hala, že by tu bolo aj viac ľudí, bolo by to ešte lepšie ako teraz. Kto ťa oslovil pri moderovaní Art Podia? Pri moderovaní Art Podia ma oslovila pani Petrová, ktorá je organizátorkou tohto Art Podia. Moderovalo sa mi vynikajúco a bolo to super. Akým aktivitám sa popri škole ešte venuješ? Venujem sa písaniu do študentskej prílohy Viva, do Šťavnických novín, potom sa venujem sokoliarstvu a venujem sa recitácii. Aké vystúpenie, alebo čo by si chcel tu na Art Podiu v budúcnosti vidieť? Na Art Podiu si myslím, že bolo všetkého dosť. Bolo tu asi z každého žánru, takže každý človek si mal čo vybrať, čo sa mu zapáčilo a je to na človeku, či si niečo z toho vybral alebo nie. Diváci boli super, bolo super publikum, myslím si, že sa bavili, takže bolo to tu super. Dnešné Art Podium by som hodnotila jednotkou, keby som známkovala. Možno jedna minus malými maličkými chybičkami, ale to možno sme postrehli len niektorými v zákulisia, ktorí sme vedeli, čo tam malo alebo nemalo byť. Som rada, že bolo toľko mladých ľudí aj medzi divákmi. Možno občas sem tam zašumeli viac už tí dospelí, tí skôr narodení, tí vedia, ako sa majú správať a dajú pozor na svoje prejavy rôzne. Tí mladí sú spontánnejší, možno, že troštičko sem tam mohli byť aj tichšie, ale zase nie, že by som sa sťažovala. Zase interpret má zaujať, to je tiež pravda. Ale myslím si, že postupne zlepšuje sa toto publikum mladé a privyká si na takéto podujatia. Som rada. A na druhej strane účinkujúcich, keby som hodnotila, tak boli skvelí, šikovní. No, ja som to už tam povedala v sále, že boli takí ako Texaske alebo niektorí, ktorí už veľa vystupovali pred publikom našim šťavnickým, slovenským, celoslovenským, svetovým, tak sú zvyknutí ostrieľaní, ale sú aj takí, ktorí mali veľkú tremu, bolo to možno na niektorých aj vidno, ale to treba chápať, treba to podporiť, treba mladých motivovať, treba im pomôcť, aby sa im darilo. Myslím, že aj pani Vierka Ebert, vedúca odboru školstva, tu bola, nastúpila pani primátorku, ktorá pre pracovnú zaneprázdnenosť nemohla prísť, že to vyzdvihla a povedala, že sa jej to páčilo, táto rôznorodá činnosť mladých. Thank you.